Keďže máme ešte vianočný čas, a včera boli Vianoce, tak sa ešte chceme spoločne vrátiť tomu vianočnému posolstvu. A tak ako je napísané v Evanjeliu Jána, nájdeme si Evanjelium Lukáša, 2. kapitolu, kde si budeme čítať od 1. po 14. verš. Čiže Evanjelium Lukáša, 2. kapitola, od 1. po 14. verš. Prosím, pri čítaní úcty Božiemu slovu postaneme. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrskym vládárom bol Kyreneos. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa teda aj Jozef z Galilei, z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola tehotná. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, pretože nemali miesta v ubytovni. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami ležiať v jasliach a hneď s anjelom zjavilo sa množstvo rytiarstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Toľko čítania Božieho slova. Prosím, posaďte sa. Viete, sestry, my máme neraz svoje predstavy o Pánu Bohu a o jeho konaní, ako by mal konať a ako by to malo asi vyzerať. A keď sa to nedieje podľa našich predstav, a potom sme z toho prekvapení a možno zaskočení, možno aj tak trochu sklamaní. A Židia tiež mali svoje predstavy o príchode Mesiáša, ako to bude vyzerať, ako sa to udeje a kedy sa to udeje. A čo im to vlastne prinesie? Čo z toho budú mať? Oni proste očakávali záchrancu a spasiteľa, možno veľkého vládcu, veľkého kráľa a hlavne bojovníka. Veľkého bojovníka, ktorý ich vyslobodí spod nadvlády rímskej ríše a vlastne obnoví kráľovstvo Izraela. A Izrael bude mať takú istú váhu, ako za kráľa Dávida a bude ešte slávnejší a mocnejší. Ale Božie predstavy sú naprosto odlišné oproti tým ľudským predstavám. Áno, Pán Ježiš prišiel. Prišiel, aby zachránil a spasil svoj ľud, ale nie spod nadvlády rímskej moci, ale z oveľa silnejšieho nepriateľa a z oveľa väčšieho otroctva, ako bola rímska vláda. Ale prišiel, aby spasil a zachránil svoj ľud od hriechu, aby ho vytrhol z moci toho zlého, Božieho nepriateľa. A len Pán Ježiš bude môcť povedať niečo tak úžasné hriešnemu človeku, odpúšťajú sa ti tvoje hriechy. Choď v pokoji. To je niečo tak úžasné, tak povzbudzujúce. Ale niektorým ľuďom musel zároveň pripomenúť tú veľkú závažnosť hriechu. Že to nie je také jednoduché. Mnohí si myslia, mal som odpustené hriechy a je všetko v poriadku, nič sa nedieje. A môžem si robiť, čo chcem. Všetko je už v poriadku. Ale Pán Ježiš pripomína viacerým, a hlavne tej žene cudzoložnici, choď a nehreš viac.
choď a nehreš viac. Musíš svoj život zmeniť. Nemôže byť taký ako predtým. Už nemôže žiť v hriechu. A to je vlastne veľká výsada pre všetkých vlastne zachránených a spasených. A dostáva sa práve vďaka Božej milosti. Nie je to naša zásluha, ani moja, ani tvoja, že môžeme byť zachránení a spasení. Je to jedine Božia milosť. Viete, sestry, jeden anglický básnik sa prechádzal so svojím priateľom po nádhernej, rozkvitnutej záhrade, obdivoval všetky tie kvety, tie vône rôznych tých kvetov a bolo to niečo úžasné, nádherné. A počas tej prechádzky sa odrazu ten jeho priateľ, toho básnika anglického, ten priateľ sa ho spýta takú zvláštnu a dôvernú otázku. Aký máš názor na Ježiša Krista? Aký je tvoj názor? Čo si o tom všetkom myslíš? A vtedy ten anglický básnik nepovedal v tú chvíľu ani slovo a odrazu sa zohol na zem a odtrhol jeden kvietok. A podáva tomu priateľovi. A hovorí, vidíš ten kvet? To, čo je pre tento kvet slnko, to je pre mňa Pán Ježiš Kristus. Je pre mňa všetkým. Je pre mňa životom. A ja sa musím pýtať v tejto chvíli, kým je, alebo čím je pre teba dnes Pán Ježiš Kristus? Je naozaj pre teba všetkým? Je pre teba tvojim životom? Žiješ jedine skrze Neho a pre Neho? Pre mnohých ľudí sú Vianoce kadečím inším, než tými Vianocami, ktorí by mali byť. Sú možno sviatkami pokoja, šťastia, radosti, ktorí si dávajú mnohí darčeky, sú hojnosťou jedla, každý si vtedy všetkého dopraje, aby mal hojnosť, aby sa v ničom neobmedzoval, aby mu nič nechýbalo, ale sú naozaj Vianoce aj o narodení Pána Ježiša? Koľkí ľudia si na to vôbec spomenú? Čo je vlastne pre mnohých ľudí zmyslom Vianoc? Ja som tak uvažoval o niektorých ľuďoch, ktorí mi povedali, že oni neveria, ako potom slávia Vianoce. Čo sú pre nich Vianoce? Len darčeky? Plný žalúdok? Keď sme si čítali príbeh o narodení Pána Ježiša, tak myslím si, že to, čo sa tam opisuje, má len málo čo spoločné s tými Vianocami, ktoré trávime my dnes. Naše Vianoce sú úplne iné. Máme hojnosť, doprajeme si všetkého, o darčekoch a podobne. Tie prvé Vianoce boli v chudobe, biede. Ale za to boli radostné. Koľkí ľudia majú dnes všetko. Doprajú si všetko. A pritom nemajú radostné Vianoce. Sú smutní. Nemajú v sebe tú radosť. Radosť, ktorú dáva jedine Pán Ježiš Kristus. Viete, mne sa veľmi páčilo, keď som raz sledoval jednu reláciu, hovorili tam rôzne recepty ako sa varí na Vianoce a podobne. A potom na záver tá pani povedala, a nezabudnite, že Vianoce nie sú o jedle, ale že majú naozaj biblický základ. Sú vlastne kresťanskými sviatkami. A pozor, v Biblii sa aj píše, že obžerstvo je hriech. Nezabúdame na to tiež niekedy? A tak sa pozrime na to, čo sa stalo pri narodení Pána Ježiša. Čo o tom píše Biblia? Ako sa to všetko udialo? Ten prvý verš hovorí, v tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. No, ak sa nad tým zamyslíme, tak aký to len bol nezmysel, že? Malo to vôbec nejaký význam? Malo to nejaký zmysel? My sa tiež niekedy čudujeme rôznym zákonom, nariadeniam, ktoré vydáva naša vláda a povieme si, no na čo je také a také nariadenie? Veď to je úplný nezmysel. A potom to hneď aj menia.
Zistia, že to naozaj nebolo správne a že to nie je dobré a zmenia to na iný zákon a ten je ešte horší. Neraz to berieme ako nejakú šikanu, niečo, čo nás bytočne terorizuje a podobne. A oni nemajú čo robiť, tak si vymýšľajú také zákony. Tak si to povieme. Ale je zaujímavé, že Pán Boh si využíva aj takéto nariadenia pre uskutočnenie svojich plánov, pre uskutočnenie svojich zámerov. A my nikdy nevieme, či aj to, či ono nariadenie, možno pre nás nezmyselné, možno nariadenie nejakej vrchnosti, nie je vlastne súčasťou Božieho plánu. Či Pán Boh tým niečo nesleduje. Možno má s nami nejaký zámer. A v tomto prípade zámerom rímskeho cisára Augusta bolo spočítať vlastne ľudí. Aby vlastne mohol lepšie vyberať dane. Aby mal lepší prehľad. Ono je to nieraz tak, že vrchnosť robí rôzne sčítania, statistiky, a aby vlastne vedeli lepšie stanoviť dane. Ako majú lepšie vyberať peniaze. A aby vedeli, s čím môžu rátať. Koľko tých daní vyberú. A v Sýrii tento zámer tohto cisára, rímskeho cisára, mal uskutočniť miestodržiteľ Kyreneus, respektíve Kyrenius. A s týmito daňami sa potom vydržiavala armáda, iné národy jednak prispievali na tú armádu finančne, ale zároveň mali povinnosť aj slúžiť v tejto armáde. Čiže muži tam normálne museli vstupovať do vojska. Židia boli od tejto povinnosti oslobodení. Ale na druhej strane platili o to väčšie dane. Bratia, sestry, a tu hneď vlastne vidíme to nezmyselné nariadenie, že každý musel vlastne ísť do svojho rodného mesta, aby sa tam dal zapísať. Vtedy nemali nejaký internet, aby to urobili elektronicky, aby vyplnili nejaké tlačivo a kde si to odoslali. A nestačilo, keby bol tam išiel len Jozef? Prečo musela ísť aj Mária? No zrejme nie. Asi sa tam musel každý osobne ukázať. My by sme na ich mieste, na mieste Jozefa a Márie, možno reptali a nadávali a povedali si, čo si o nich myslíme, keď dali takéto nariadenie. Ale čítame si, že oni poslušne išli, aby sa dali zapísať. A vlastne cez toto pre nás doslova nezmyselné nariadenie, ktoré by sme nazvali možno nejakou byrokraciou alebo šikanou zo strany vládnej moci, tak vlastne cez toto nariadenie Pán Boh uskutočnil svoj zámer. A naplnili sa Božie zasľúbenia. Mesiáš sa mal narodiť kde? No práve v Betleheme, meste Dávidovom. A toto mesto bolo vzdialené od Nazareta takmer 100 kilometrov. No, ako by sa tam ináč títo ľudia dostali? A teraz si predstavte, Mária je tehotná, čaká dieťa, tak myslíte si, že by sa vybrala na takúto cestu, aby išla do Betlehema? V takomto stave? Sama od seba? Aj s Jozefom? Veď doma by boli v pokoji, bezpečí, v istote. No a predsa oni sa musia vydať na takúto cestu. A v tej dobe cestovať, to nebola jednoduchá záležitosť. My dnes sadneme do auta, sadnete do lietadla, na loď, alebo je množstvo rôznych dopravných prostriedkov. Vtedy, ak chceli cestovať, tak buď išli peši, alebo tí bohatší mali nejaké zvieratko, na ktorom cestovali, alebo išli na koči. A Mária a Jozef išli na osliadku. Ale naozaj, aj tu sa naplnilo to, na čo my neraz zabúdame a čo hovorí Božie slovo. A my vieme, že milujúcim Boha, povolaným podľa rady Božej, všetky veci slúžia na dobré.
Nezabúdame na to niekedy? Aj keď nie sú veľmi príjemné, Pán Boh vie, prečo ich poslal do nášho života. A my neraz nevidíme do jeho zámeru, do jeho plánu. A možno neskôr sa budeme čudovať, čo s nami zamýšľa a čo pre nás pripravil. A tu o tom hovorí hneď aj ten 4. verš. Vybral sa teda aj Jozef z Galilei, z mesta Nazareta do Júdska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho. Možno si to dovtedy Jozef až tak neuvedomoval, aký je vlastne jeho pôvod, akého rodokmeňa pochádza. Možno si neuvedomoval ani svoju príslušnosť, z akého domu vyšiel. Viete, koľkí veriaci ľudia a veriace deti odišli z domu svojich rodičov, odišli od Pána a vtedy možno si to až tak neuvedomovali, kde vlastne vyrastali. Že vyrastali v dome, kde mali veriacich rodičov, vo veriacej rodine. Viete, ale raz príde ten deň, keď si spomenú. A budú môcť naviazať, vrátiť sa k svojim koreňom, a vrátiť sa k Bohu. My nevieme, kedy to bude. A oni si spomenú. A Pán Boh to zariadí veľmi zvláštne, ako aj v prípade Jozefa a Márie. Že nejakou zhodou okolností, nie je to zhoda okolností, je to Božie riadenie, sa vrátia tam, odkiaľ vyšli. I keby boli akokoľvek ďaleko od Pána Boha. Vždy je možný návrat. Ja som to už viackrát spomínal, že poznal som viacerých ľudí, nie sú kresťania, veriaci, a oni hovorili, ja som sa vrátil Pánu Bohu, pretože sa modlila za mňa moja matka. Celý život. Aj zomrela. Až niekoľko rokov po jej smrti sa ten človek vrátil Pánu Bohu. A potom následne Božie slovo hovorí, keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. Vlastne teraz nastal ten pravý čas, Boží čas. Nie len čas Márie, ale aj čas naplnenia Božích zasľúbení. A vieme, že aj vtedy boli ľudia, ktorí mohli byť pritom. Ľudia, ktorí žili v očakávaní na Pána. Žili neustále v jeho blízkosti. Plne mu dôverovali. A boli aj takí, ktorí o tom veľa nevedeli. Nepočítali s niečím takým. Boli zaskočení, prekvapení. Napríklad pastieri. Ale boli aj takí, ako bol staručký Simeon a Anna, ktorí celý život žili v očakávaní na príchod Mesiáša. Z ľudského pohľadu by sme povedali, no, už majú svoje roky, no to už sa asi ťažko dočkajú. To už nepríde. A dočkali sa? Dočkali. Božie slovo o ňom hovorí, vtedy žil v Jeruzaleme človek menom Simeon, muž spravodlivý a bohabojný, ktorý očakával útechu Izraela a Duch Svätý bol v ňom. A ten mu oznámil, Duch Svätý, že neuzrie smrti skôr, ako by videl pomazaného Pánovho. A stalo sa jedného dňa, keď vedený Duchom Svätým prišiel do chrámu. Vieme, že podobne to bolo aj s tou prorokyňou Annou. Bola vdova 84-ročná, ktorá nevychádzala z chrámu pôstom a modlitbami, slúžiac Bohu vodne v noci. Aj ona pristúpila k ním v tú istú hodinu. Chválila Boha a rozprávala o ňom všetkým, ktorí očakávali vykúpenie Jeruzalema. Ja sa vás opýtam, bola to náhoda? No samozrejme, že nie. Pán Boh to tak zvláštne naplánoval. Tak zvláštne to učinil. Jeho plány sú naozaj predivné. A je zvláštne, kde sa narodil Pán Ježiš. V kráľovskom paláci? Prepichu? Hojnosti? O nie. Dokonca ani Ján Krstiteľ sa tam nenarodil. Ani mnohí ďalší veľkí Boží mužovia. Pán Ježiš o ňom povie, o Jánovi Krstiteľovi, čo ste vyšli vidieť?
Človeka oblečeného do mäkkého rúcha? A hľa, tí, čo nosia mäkké rúcho a žijú rozkošne, bývajú v kráľovských palácoch. Viete, toto Boží vyvolený nepotrebuje. On potrebuje plniť svoje poslanie, to, ktorému zveril sám Pán. A Pán Ježiš prišiel preto, aby zachránil a spasil, čo bolo zahynulo. A to je pre mňa také zvláštne. Nie, aby sa od toho dištancoval, oddelil, nemal s tým nič spoločné, ale aby to zachránil a spasil. Prišiel práve pre týchto ľudí. Prišiel pre mňa i pre teba. A príchod Pána Ježiša napriek všetkým nelichotivým podmienkám a ťažkostiam sprevádzala veľká radosť. Veľká radosť. Nie, nemali z toho radosť tí, ktorí žili v kráľovských palácoch. Tí skôr premýšľali o tom, čo to má byť. Mali strach o svoje pozície, o svoju budúcnosť. Ale bola to radosť pre všetok ľud. Pre obyčajných ľudí. Pre ten ubiedený, zotročený ľud. Anjeli volali: sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom, v ktorých má Boh zaľúbenie. Ja sa musím pýtať, je táto radosť, obrovská radosť, dnes aj v tvojom srdci? Prežívaš túto radosť? Alebo príchod Pána Ježiša vyvoláva skôr v tebe nejaké mnohé otázky, obavy a starosti? Vieme, že u gréckych rečníkoch sa vedelo, že boli naozaj dobrí rečníci. A oni mali takú osvedčenú metódu, keď chceli udržať pozornosť svojich poslucháčov a videli, že oni už klipkajú očami a už hlavy im trošku padajú, tak viete, čo vtedy urobili? Nechali tak chvíľu ticha a potom silno zvolali maratón. Vy, ktorí sa vyznáte v histórii, viete, že to bolo mesto alebo miesto veľkého víťazstva Grékov nad skutočne veľkým nepriateľom. A viete, čo sa vtedy stalo? Všetci poslucháči začali veľmi hlasno kričať a nadšene, lebo vlastne vedeli, že to je veľké víťazstvo. A oni sa z toho veľmi radovali, tešili. A vtedy bola vlastne ich pozornosť obnovená. Bratia, sestry, aj my máme tiež vzácne meno. Meno, ktoré je nad každé meno. A ktoré pre nás symbolizuje skutočne veľké víťazstvo. Je to meno Ježiš Kristus. A na to nikdy nezabudnime. A nedajme sa pripraviť o našu pozornosť tomu zlému. Viete, on chce vašu pozornosť odviesť rôznym smerom, aj počas týchto sviatkov. Ale buďme sústredení celé na Pána Ježiša, na jeho príchod. A žijeme tak, ako máme, ako to Pán od nás očakáva. Buďme pripravení na jeho príchod. Áno, sláva na výsostiach Bohu. Amen.